Idem ešte do Lovíme SK, kde kúpujem pelety, rovnako tam nájdete už aj boilesy od Sportcarpu, mnoho iných ešte k tomu a majú fakt veľa veci a Jojo Bizik viem vám poradiť vo všetkom, dá sa povedať. Takže veľmi rád navštevujem tento obchod, ja si tam dneska idem zobrať podberák od Delfinu, lepší do člna, keď potrebujete tú rybu ponaháňať, tak s týmto podberákom sa to dá. Výhodou máš podgumovanú sieťku, ručku si môžeš predĺžiť, skrátiť. Mám ho ja a spokojný som. Vieš, ako ja v tom vidím hlavne výhodu, že je pevný, že sa nebude ohýbať a keď budem chytať člna a budú vlny, tak v tých vlnách dokážem trošku aj ponáhaňať tú rybu, vieš. Hej, aj keby máš náhodou trávy alebo čo, že není to, že meké, hej, to tu máš pevné. Liptovská Mara je moja najobľúbenejšia voda, ako všetci viete. Začala sa jeseň a ja som si povedal, že musím tam ísť jednoducho. Už som tento rok nechcel ísť, mám jedno pekné video natočené, má to aj veľa videní, ale tak nie je to len o tých videách a je to aj o tom, že sa mi tam veľmi páči a chcem tam ísť aj na jeseň chytať. Takže ideme na to. Na to, že je jeseň, tak je neskutočne vysoký stav vody. Takúto vysokú vodu si nepamätám, že tu bola niekedy začiatkom jesene. Myslím si, že za takéhoto stavu vody musím niečo iné vyšpekulovať. Nebudem to voziť tam, kde cez leto, budem to voziť na iné miesta. Bohužiaľ, tam, kde som chcel ísť, je to obsadené. To je asi moja chyba, že som šiel v nedeľu, mal som ísť asi až pondelok. Si budem musieť nájsť nejakú pličiu vodu a niečo vymyslím, niečo vyšpekulujem a uvidíme, či niečo dojde aj lepšie. Na to, že už začala jeseň, dneska hlasili 25 stupňov cez deň, v noci nejakých 10. Není to ideálne, není to ani zďaleka ideálne, ale tak čo už. Vyšpekulujem nejakú pličiu vodu, ktorá bude viacej vyhriatá, kde bude teplejšia voda. Ura.
Dal som si to aj plavák, aby sa mi neutopil, keby náhodou mi padol do vody. Tak. Pecka. Jaj. Ani sa mi nechce vyvážať. Vybalím si ešte ostatné veci. Pôjdem si nájsť miesto. A asi budem chytať dve miesta. Ak mi bude šľapať plitká voda, dám obi dve udice do plitkej. Ak mi bude šľapať hlbšia voda, dám obi dve udice do tej hlbšej. To je jednoduchá taktika. Nový podberák a už mi ostral tak. Tak budem mať šťastie, hádam. Budem tu 4 noci a 5 dní, čo je celkom dostatok času. Na miesta, kde budem chcieť chytať, si vyhodím háčka. Sú to také domáce háčka, ale fungujú úplne takisto ako obyčajne kupované. 4,6 a už to začína pomaličky klesať do hĺbky. Začína to klesať do hĺbky a hneď už tu vidno aj aktivitu. Aha, neviem, či to vidíte. Už tu vidno echa. Cúvnem si, to začína pomaličky stúpať. Áno, áno, áno. Toto je to miesto. Vyhodím si háčko, ono sa odmotá. A potom si dám za ňoho bojku. Jednu udicu dám na hranu a jednu pod. Uvidíme, čo bude lepšie šľapať a podľa toho už potom budem ďalej chytať. Čo, ešte dám kúsok vyššie? Ešte kúsok vyššie dám. Môže byť. Idem si rovno zaliať bojlesy, nech mám pokoj. Chcem chytať hlavne na lososa a novinku na túto sezónu a ňou bola pepper squid. Vypadá. Keď budem mať rybu vonka, tak už aby som mal foťak nastavený. Kvôli tomu si ho vždy takto na začiatku nastavujem. Bude to fajn? Čo poviete? Začnem na polovicu popky a k tomu budem dávať tieto nadipované, nalikvidované guličky, čo som si zalial. Čiže salmon, maple a pepper squid. Háčik pekne chytá, sa stáča. Cez deň je to aj tak jedno, si myslím, že nepôjde nič. Kúsok potiahnem. Kúsok potiahnem. Salmon maple pellety, k tomu ešte aj kupensky, obyčajné, halibutové. Som dal lososa, tak hodím ešte aj lososa takto. Jeden chalan sa za mnou zastavil, čo tu bol chytať na dve noci. Pochytal, ale všetko také od 5 do 7 kg. Ešte druhú udicu vyveziem a budem mať pokoj, sa môžem kľudne nájsť. Nedá sa porovnávať táto voda so súkromákmi. Je tu veľa kaprov okolo tých 5-7 kg a potom už vyššie sa dostať není vôbec jednoduché. Dneska je nedeľa, vo štvrtok to balím, takže času dosť. Špenátik. Cez deň asi nič nechytím. A čo som počul, tak cez deň to vôbec nejde. Ani nefúka. Ale no. Šup, pevné dno.
Na začiatok dávam o čosi viacej. Potom už mi stačí úplne jedna lopatka. Jednu lopatku guličiek. Zastavili sa rodičia za mnou, tak som nafasoval halušky. Za čo sa im ďakujem. Za čo im ďakujem. Za čo sa im ďakujem. Za čo im ďakujem, to je jedno. Tak som nafasoval halušky, aké nie sú bohvie aké. Ale tak. Zjem aj takéto. Keď mi človek dostane v reštaurácii, tak neviem, či by som nenamietal. Také suché nejaké sú. Ak by ste chceli vidieť aj viacej, tak mi hoďte follow na DMX videa, to je môj nový Instagram. Tam dávam, dá sa povedať, všetko a môžete vidieť aj zákulisné veci, aj to, kde aktuálne sa nachádzam, kde chytám. A celkovo upútavky na videa a ďalšie veci. Zotmelo sa, hneď jazda. Myslím, že tam niečo je, ale vypadá to, že to bude niečo menšie. 45 Lisec. Čau. No. V noci som už nemal nič. Ešte k tomu, keď som pozeral počasie, tak hlásili 11 stupňov. Noc, ja si myslím, že bolo ešte aj viacej. Nefúkalo, teplo bolo v noci. A neviem, zatiaľ to nevypadá na jesenné počasie. To je čisté leto. Cez deň 25 a v noci 11, aj keď si myslím, že bolo viacej. Uvidíme, ak to pôjde ďalej, no. Bol som pozrieť montáže, guličky boli, dá sa povedať, nedotknuté. Položil som to na novo a uvidíme, ako to pôjde cez deň. Jo, jazda cez deň, som spal, sa zobudil a kde mám prsačky. Konečne som dostal lepšiu jazdu, som zvedavý, čo tam bude. Čo bude na konci. Kámo, kde máš všetkých súrodencov starších? Just keď idem spať. A pekne stavaný, na to, že je malý. Ďakujem. Aj keď si malý, tak aspoň niečo skočil. Voda má na hladine 17,5 stupňa, ako môžete vidieť. Skúsil som ísť ďalej na vodu a dokonca som našiel miesta, kde mi ukazovalo na echolote až 18,5 stupňovú vodu na hladine. Včera večer sa aj kapre vyhadzovali, ale všetko ďaleko odo mňa, asi kilometer niečo ďaleko. Tam nemám šancu voziť. Tak, a ešte jedno. No, s čím si to dáme? S čím si dáme vajca? Vysočina by tu mala byť niekde. Dáme je tam viacej. Nejdem sa s tým nejako ondiť. Ja musím nechať vysočinu, nech pustí tuk. Napustí tuk a potom tam môžem dať vajca. Ja olej nepoužívam, keďže v tejto vysočine je kopec tuku. Ups. Ešte si dám chili. Čo tu mám, uhorky?
uhorky a ešte huby by tu mali byť. No, to sú huby. Dám si huby k tomu. Pohode. A je to dosť slané, lebo tá Vysočina je slaná. Sice na noc hlasia nejaký dážď, ale zase má byť 15 stupňov. To nie je vôbec ideálne. Vždy keď sa oteplie, tak sa ryby vyhrievajú. Ťažko ich dostať ku dnu. A keď dáte popku do stopca, aj to som tu skúšal, tak to vôbec nefunguje. Vidíte, ak tak nejakého malého maximálne. Je tam jazda. No. Idem poňho. Ešte si natočím chvíľu. V tom, ako som jedol, som dostal jazdu. Už cúka. Je asi malý. Kde sú tie väčšie? Možno 50. Takže veľmi pekne stávaný. Veľmi pekne stávaný 50-tník. Dúfam, že natáčam. Veľmi pekne stávaný 50-tník, aj dosť ťažký na to, aký malý. Nechcem ti poškodiť papuľku. Poznažím sa ti dať jemne vonku háčik. Mne mi to nejde. Tak. No. Čo poviete na ňo? Ježiš, ja som sa zľakol. Čistvo. Za nejakú hodinu si pôjdem záviesť montážne na noc. Som s nimi veľmi spokojný a dúfam, že to nevezme hneď nejaký 50-tník. Ty vole. V tom, ako som si chystal nové na 200, som dostal jazdu. Dúfam, že bude o čosi väčší. Aj keby nie, tak nevadí, aspoň nejaká akcia, ale to je to napätie vždy a vždy dúfam, že bude veľký a nakoniec sa väčšinou z toho není nič. Väčšinou je to taký násaďak. Chce ísť na pličinu, ale ja ho nepustím. Tiaľ najväčší. Ale není to ono. Není to ešte ono, aj keď si pekný. Nechcem ťa podceňovať. A pekne sú najedené, sa mi to páči, že sú také, cez leto boli viacej vychutnuté a to je to zelenou vodou. Že oni sa s tým živia a sú také najedené. Sú naozaj ťažké. Na to, že nie sú veľké. Možno aspoň dáš, či niečo zmení. Musím ho už dať do podložky. Lebo by sa mi zle vypínal, že taký z tých očosi väčších. Aspoň si podberák odskúšam. No. Dĺžku má, ale váhu nemá. To nevadí. Čau. No. Čau. Pošli, mamo. Máme tam znovu niečo. Aj na druhej udici mám jazdu, to není možné. Ty vole, nie. Ideme ho pustiť. No si myslím, že tento má 6, možno aj 7 kg. Čo poviete vy? Ďakujem. Konečne jeden lepší. Konečne, ma potešilo. Idem ešte len toho zdolať.
Lepšie už je padák, z toho jasné. To bola asi sústavná 5 minútová jazda. Som zvedavý, čo tam bude. Ak tam ešte vôbec niečo je. Je povolené. Povolené. Sa mi šnúra namotala na motor, do zadku. Kurník toto nerozmotal ani za nič, to budem musieť odstrihnúť a nejako to spojiť potom. Jaj. Mne sa tu vždy niečo musí stať. Jasné, že som to otrhol celé. Môžem ísť naväzovať. Ide o to, že tam som mal ďalej guličku od hačika. Si myslím, že mohlo to byť aj niečo väčšie. Kokos do zadku. To nedáva ani vonku. Nebude vôbec jednoduché odmotať. To bude na dlhšie. To bude na dlhšie. Po pol hodine boja vypadá, že by som to mohol dať dokopy. Začalo viacej fúčať, ako môžete vidieť. A myslím si, že väčšie kapre by to mohlo nafúkať. Ste mohli vidieť brutálneho lisca. Myslím si, že tento bude o niečo lepší. Ťažšia váha. Kurník, ako toto tam vonku utiel. Môžem sa vás chytiť, hej? Keď... Musím to odtiaľ to nejako vyhaknúť. Jasné, že ma zachytil na člne. Ale nevadí, pohode, chalan úplne, sme si pokecali. Cez deň to dávam just na tyčovku, aby náhodou mi nikto nemohol povedať, že som to mal nejako mimo tyčovky, tak to dávam úplne k tyčovke. A stane sa. Nevidel.
To sa môže stať hocikomu. Ja už som spokojný, ja mám pekného lisca chyteného. Čo viac môžem chceť? Proste na túto vodu je to už pecka. Mám jazdu a to som zavážal ešte v noci. Možno okolo 3 v noci som zavážal túto udicu. Pozrime sa mu na zúbky a o niečo zachytený. Á, cez niečo je zachytený. Kotvičkovať nemá význam, lebo je už na šokovke. Skúsim ho nejako odtiaľ vytiahnuť. No, sem tam to povolí kúsok. No. A je v pytli. Je tu nejaký strom o vode. On sa z toho dostane, dúfam. A možno tam už ani není, už sa zbavil hačika. Dúfam teda aspoň. Musím si naviazať novú šokovku. Dva konce k sebe. Dva konce sebe. Jeden si ohnem. A začnem omotávať. Začnem omotávať. Jeden, dva, tri, mám nejakých 5 omotov. 5 omotov. Naslíním, nezabudnite si to vždy nasliniť, zatiahnem. Mám jeden uzlík. Takisto aj šokač. Ohnem. Dva konce, takto dva spolu k sebe a začnem omotávať. Jeden, päť, nasliním, zatiahnem, tým pádom mám dva uzlíky. Ako to stiahnem do seba, tak dva uzlíky sa mi čo? Spoja. No, spojené dva uzlíky, je to najpevnejší uzol, aký poznám. Mám ho za chvíľočku naviazaný, není ani komplikovaný. Je pevný. Ešte mi nikdy nepovolil. Stačí. Odstrihnem. Musím si ešte do bivaku poklip. Čiže nasadím si klip. Klip. Naviažem obratlík obyčajným spôsobom. Naslíním, vždy nezabudete si nasliniť. Alebo keď naväzujete na dvesce. Než to bolo veľmi vtipné, že? Ešte kolík. Musím zafixovať obratlík. Obratlík som zafixoval kolíkom. Teraz nasleduje gumička na kameň. Tak. Zaistím. Dám do klipu. Zatiahnem. Vezmem si kameň. Stačí mi o čosi ľahší cez deň. A dám aj tento, to je jedno. Aj keď je ťažší. A nakoniec dám nadväzec.
montáž je hotová. Bože, koľko tu je vody. Bože môj. Skúsim dať iba jednu guľu na dno. Zarážka je kde? Tu je zarážka. Natiahnem a montáž je hotová. Kameň odpadne, to je jasné. I just a dream man. Až kameň mi padol z toho mojho spevu. Ja. Sa dočiahne. Tesne, ale dočiahne. Ups. Pohode. Žijeme. A ťahavým pohybom, keď mám novú šokovku, tak je to luxus, ak to ide pekne. Ťahavým je na dne. Bahno, ale kúsok som potiahol a myslím si, že aj z toho bahna sa dá niečo chytiť. Čajky, nebojte sa. Poď sem, nech sa s vami zblížim. Poď sem, ja vám neublížim. Iba sa s tebou odfotím a natočím, jak sereš moje gule. Čo sa zachytilo? Ako to je možné, že som sa zachytil asi? Backlid ide do vody. Tak, čo najďalej? Dúfam, že nebude zase zachytená. Ale je tam. Sme nad ním. Sme nad ním. Aký bude? No, by som povedal, že môže byť aj väčší. No, je tam ďalší. Po 5 minútach, čo som vyviezol, je tam ďalší. Na tú istú údicu. Poďte vedľa k dôchodcom, oni sa potešia. Aj keď teba by bola asi škoda. Teba by bola škoda, ale ty ak sa dožiješ, ak sa náhodou dožiješ, čo asi veľká šanca nie je ní. A zase je vás tu veľa. Takýchto malých. Neviem, čo tu má za plesnivé. Asi bol chytený, niekto ho pobuchal asi po zemi. No, zahoj sa. Používam nové háčiky. Sú neskutočne chytľavé, fakt neskutočne moc chytľavé. Trošku sa sem tam otupia, ale na začiatku sú ostré jak svinia. A musím ho takto niekedy doladiť ešte trošku. Ale dajú sa ľahko dobrúsiť. Pokiaľ máte takúto osličku a chytá a znovu chytá ako nový. Dochádzajú kamene, že si musím nájsť.
ešte neviem, čo to je. Začína kopať. A myslím si, že nebude veľký. No, zase až taký malý nebude. Musí asi vymeniť čokoľku. Z tých peknejších. Ukážeme si ho. Papuľu má ako nejaký 20 kilový. Pekne pichnutý. Čau. Dík. Pekne stavaný. No čo, aký bude? Zatiaľ nekopol vôbec, ani neťahá. Cítim iba takú tupú váhu. Čo to je? Ne, neviem. Podľa mňa tam bolo iba niečo zachytené. Je tam. A vypol. Do zadku nie. Som mal guličku ďalej od háčika. Asi bol iba z boku pichnutý. Sa vyhákol. A nebol asi veľký. Už vám nejdem viacej natáčať po tme. Sa mi nechce. Ak by som chytil nejakého väčšieho, tak potom asi natočím. No voda čo mi pípa. A nik ma nezachytil. Aha, aká pomalá jazda. Čo je toto? A to na obidve mi poťahuje. Neviem, či sa pustila voda, či čo. To je zvláštne. Od 12. noci do 5. rána som sa nezastavil. Ale nechytil som väčšieho ako 5-kilového, možno 6-kilového mal jeden. Boli tu aj kamaráti 2 týždne a nechytili väčšieho ako 7-kilového. Takisto keď som sem prišiel v nedeľu, jeden chalan chytal vedľa mňa a tiež vravel, že iba do 7 kg pochytal. Maximálne do 7 kg. No ale väčšinou sú to také 4-5 kg. Zase nejde o tú váhu, ide aj o to, že si človek si zachytá, má tú akciu, baví, mňa to baví, keď proste jazda, aj v noci niekedy, keď som nevyspatý, tak ma to baví. A toho lista, čo som chytil, ten už bol pekný. Ten bol výstavný. Škoda, že som aj na foťaku nenatočil, ale chcel som si natočiť spomalenie, ako ho púšťam na člne. Od večera zajtra celý deň ma liať, tak neviem, či to nepobalím dneska. Uvidím ešte, ako budú hlasy počasie, ako sa to bude vyvíjať. Podľa toho uvidím. Už som minul dve batérie, to sú 65-ky. A mám tu už iba s takýmito koncovkami. Ďalšie, táto je 100-ka. Kedysi som na to používal štartovacie káble, ale teraz dávam páskou. Je to podľa mňa o mnoho jednoduchšie zapaskovať. Menej miesta, teda máte viacej miesta v člne. Najjednoduchší spôsob, obyčajne to len opaskovať. Môžete to dať aj takto, to je jedno. Jednoduchý spôsob, veľmi účinný a vôbec nemusíte ťahať káble so sebou. OK. Môže byť. Mám 4 batérie, 2 65-ky, 2 100-ky a dá sa povedať, že by mi to stačilo tak na týždeň, si myslím. Záleží od toho, ako fúka, od aktivity, od toho, ako jazdíte na vodu, to je jasná vec.
Teraz som viacej jazdil na vodu, tak už tam mám tretiu. Ale mal som tam 2,65 a ešte 200 mi ostali. Je 1 hodina po obede a nedieje sa absolútne nič. Konečne jazda. Sú asi 2 hodiny po obede. Ja, zatiaľ bojuje. No zase necítim váhu. Kde máte rodičov? Ja tomu nechápem, že vôbec nejdu veľké, ale tak nechápem, no. Není ich to asi tak veľa. Nemôžu byť zase všetci zjedení. A čím dám ďalej od háčiku guličku, tým viacej mi potom padajú a chytám v kuse také isté do okola v kuse chytám. Že vôbec sa to nedá nejakým spôsobom selektovať. Ešte do spodu je pichnutý. No poď už. Už nevymýšľaj blbosti. Zbytočne si poškodiť papuľku. Ja ťa chcem pekne vypnúť. Aký 60-tník. Dík. Doží sa aspoň nejakých 10 kg. Aha, na tejto mám tiež niečo. Padák. Nič, celý deň nič a potom dvaja naraz. Už tam nie je nič. Majú to tam vyvezené a dúfam, že ešte jeden nejaký lepší dojde. Tu. Není veľký, malý. Takže dúfal som a nič z toho. Pustím ho. Bol chytený na môj nadväzec. Možno bol aj na tomto chytený a sa mu to vyháklo počas toho, ako som ho ťahal, boh vie. Neviem, či to bude vidno. A zaujímavý je tým, neviem, či to budete vidieť. On je úplne biely. Aspoň niečo zaujímavé. No. Aspoň vidíte, aký to je boj. Pekne ti to vyháknem, neboj sa. A môžeš ísť. Keď som išiel na miesto, tak ich bolo vidno pekne aj na echolote. A tu sú. A všetko malé. Bol som donútený dať dve gule pod seba. A kúsok ďalej od háčika som ich dal tak 2 cm od háčika. Dve 24 gule od seba. Teda od seba pod seba. 2 cm od háčika. Som zvedavý, či mi to vyselektuje niečo väčšie. Lebo keď som dával jednu guľu s popkou, tak ste mohli vidieť, som ťahal kúsok také 60-ky. Čože sa deje? Opadák. Asi len zachytilo niečo. Niekedy sa do beglídu zachytí. Keď lovia ostré, že bolene. V noci som chytil ešte jedného malého, ale pekného. A mal som ešte jednu takú 70-ku, 80-ku možno. Takého tenkého šupináča suchého mohol mať tak okolo 6-7 kg. Tak som ani netočil. V najväčšom daždi skočil. A je tam niečo, aha. Hej, musí tam niečo byť. No, ideme sa na to kúknuť. Zdochnutá myš. Jaj. No, do niečoho sa zachytil. Bohužiaľ sa do niečoho zachytil a vypol. Ešte tu budem aspoň do obeda. Čiže šanca žije. Minul som asi 10 kg guli, čo je celkom dosť. A možno tak 5 kg peliet. Po každom zábere musíte dosypať. Tie malé to vyčistia. A musíte tam vždy niečo dosypať, no. Keď nefúka, tak sa nekotvím, keď fúka, tak sa kotvím. Ako kedy sa mi chce. Čo sa tu deje? Máme jazdu. Našponované.
povolím. A zase dve guličky pod seba a bude to malý 50-tník isto. Som myslel, že už tam není, ale cítim, že tam niečo je. A tento má aspoň čistú papuľu, ešte nebol asi pichnutý. No. Aj v noci som ťahal takýchto. Možno aj o čosi väčších. Jeden mal tak 7 kg. Jaké vlny. Sú aj čapice. Hrozné niečo. Kebyže si tu nenahážem kamene, tak som úplne bahne. Aspoň ten spodok nech sa umie. To je totálne zabahnené. Potom ho budem musieť doma nechať vysušiť. A nemusíte chytať dvacky na to, aby ste boli v živote šťastný. Som povedal pekne nakoniec, nie? OK, tak čaute, vidíme sa zase v ďalšom videu. Joj.